Jo, čau všetci. Zapneme svetla, 3, 2, 1. Jo, čau všetci, dneska sme pri novom videu. Som tu s mojou kamoškou. Sledujte ma na Instagrame. Odkaz máte tu. No, tuto hore. No, áno. No. A dneska budeme ochutnávať čipsy také, čo sme nikdy nemali. Okay. No a začneme s prvou. Pringles suspicious too. Normálne ho! Čo? No. Uvidíš to? Voní to jak bifonka. No a ochutnáme to. Ja som dlho nemala bifonku, počúvaj. Aj taký rok to mohol byť už. Ja som nemala ten... Ja som minulý rok nemala bifonku. Á, je to vtipslavé. Strašne. Tu máš, to som Odlomil. No. No dávaj. Máš. Je to v pohode. Je to moc vtipslavé. Neštípa to až tak. Pevne veľmi. No. Pokračujeme, než aby si to slozidla. Servítka pre záchranu, keby tu niekto začal. Paňkáriť. A máme kôš rovno pod nami, takže... Hej, tam je. No, vedľa. Dobre, ideme na ďalšie. Lay's barbecue. No, k tomu sme mali aj takú hovedlinku, kde viete vyhrať. Neskenujte si to a nescreenshotujte si to. Áno. A napíšte do komentára čipsy a my vám na tie čipsy dáme srdiečko. A dobre. A pipneme vás. A napíšte, ktorá z týchto dvoch čipsov bola vaša obľúbená, ako sme to vysvetlili, tak ideme na to. A či ste ich mali. Bombastic, fantastic, criminal or plastic. Dobre, ideme na to. No počkaj. Keď toto bude dobre, tak ja Ako to voní, ako nejaký barbecue, no. Steak. Je to jak steak, ale ja by som si dala medium. Ale dobre. To ideme. Dajme choose. Dobre, ideme na to. No to chutí. Kde to je? Tam. To je hnusné. Ja to mám rád. Nie je to v pohode. -1. -100 skôr. 9. Zájem tými lepšími čipsami. 9,5. Abo máme jeden bonus, ktorý teraz donesem. Bonus! Dáme tranzíciu. Máme tu bonus a to sú vlastne kukuričné rolky. Mali by byť niekam z Ameriky. Takže to je pri Dominikánskej, lebo je Amerika. Áno, chápeš. A Dominikána. Dobre, v strede, hej. Chápeš. Asi. Abrakadá a končí. Dobre, dáme na to. Teraz by ticho. Abrakadá a video sa skončí!